Tak ako? Pán Veselý, máme pre vás dobrú a zlú správu. Tak najskôr tú zlú. Obávam sa, že v opačnom poradí by to ani nešlo. Krvné testy potvrdili, že ste HIV pozitívni. Dobrou správou je, že v súčasnosti sa infekcia HIV dá pomerne dobre držať pod kontrolou a dá sa podporovať liekmi. Liečba stále napreduje. Pán Veselý, postaráme sa o vás. Všetko vám vysvetlíme. Budete k nám chodiť na pravidelné vyšetrenie. Som sa isto nakazil tými svinskými ihlami. Je to pravdepodobné. Prosím, poďte dovnútra. Poďte. Nakazil som ju. Anetku, moju milovanú. Lásku. Pán Veselý, poďte. Nakazil som ju. Nie, nie, nie. To zatiaľ nemôžeme vedieť. Nie, kým jej neurobíme riadne vyšetrenie. Moja jediná láska. Ak som ju nakazil, ja si to v živote neodpustím. A pán Veselý, prosím, nepredbiehajme. Vaša partnerka ku nám príde na vyšetrenie a urobíme odbery a zistíme, že... Ak som ju nakazil, tak som prakticky jej vrah. Doktor Varga vám práve vysvetlil, že s vírusom HIV sa dnes dá naozaj dlho a kvalitne žiť. To nikdy nepochopíte. Anetka je veľmi veriaci človek. Ona pred svadbou nechcela ani, aby sme spolu... Ale naša láska bola tak silná, že kvôli mne to urobila. A čo ja som jej za to dal? Toto svinstvo? Pán Veselý, prosím, prosím, skúste sa aspoň trošku upokojiť, kým tieto domnienky nepotvrdíme alebo nevyvrátime. Presne tak, vôbec ste ho nemuseli nakaziť, to nie je pravidlo. A čo ak áno? Som hajzel, čo už so mnou. Pán Veselý, predpíšeme vám lieky a vy zatiaľ kontaktujte svoju partnerku. Potom vám dáme ďalšie inštrukcie.